Je? A bohužiaľ. Ty si kokot. Čo ti jebe? Ty si kokot. Ty si jebnutý. Luxo? Brácho, druhýkrát v živote to dám. Ja to viem. Máš sa na čo tešiť. Yeah, boys. Here you go. Ne, ty kokot! Ty jebe! Jo! Mišo, ty si magor! Čo si jebe? Ty si kokot! Čo ti jebe? Čo ti jebe to? To je to všetko, ty kokot! Čo si kokot? Vypadli mi mince dole. Práve niekoho zabili ho, pozri, pozerá sa na to, jak ho zabili. Presne sa smial. Ty si blázon. Dobre. Aký bol prvý pocit? Ty kokos, normálne. Najlepšie bolo, keď nás to jebalo dole. Môžeme zať dole? Video chceme hneď